not sure what I'm looking for anymore. I just know that I'm harder to console. I don't see who I'm trying to be instead of me. But the key is a question of control. Týchto okamžikov v posádkach a výcvikových priestoroch Záhorie, Topolčany, Nitra, Levice, Rožňava, ako aj v ďalších posádkach a predovšetkým tu, vo výcvikovom priestore vojenského obvodu Lež, sú vykonávané nástupy u príležitosti začiatia cvičenia Joint Goal 2010. Je to cvičenie, ktorého hlavnou témou je nasadenie mechanizovanej brigádnej skupiny ozbrojených síl Slovenskej republiky vo vojenskom ťažení NATO na udržanie mieru. Očakáva sa od vás, že vy budete tou silou, ktorá zastabilizuje región. K tomu vám želám pevné zdravie, veľa odvahy, statočnosti a ako som už povedal, zdržanlivosti a rozhodnosti zároveň.